Toto je Fortuna hlavičková vyzývačka a týmto ťa vyzývam sebo. Veľa si do toho! Tak toto je Rišo Križan, fantastický obranca a stoper. A ty si vlastne dobrý hlavičkár? Myslím si, že som veľmi dobrý hlavičkár a verím si. No takže vyhráš súboj so sebom? Nič iné ako víťazstvo si nepripúšťam. Tak ideme sa pozrieť, ako mu to pôjde. No, tak cítime, že kolega Rišo Križan, keďže je plný súd, tak môže to byť 10-10? Môže. Ja 10 myslím, z 10. No, tak Sebo teraz bude mať čo robiť. No, držím mu palce. Sebo koša musí dať 10 do koša. Spartak. Sebastian Koša je pripravený? Tak samozrejme som. No a aký si ty hlavičkár? No, uvidíme o chvíľku, ak som na tom. A teraz si to my dáme, túto hlavičky, podáme, že či udržíme loptu aspoň 4 krát, 4 výmena, no. Á, myslím, že to pôjde. Výborné. Máme to. Sebastian Koša, ready, steady, ideme na to. Sedem. Je tam. Šťastná sedmička. Prvé derby sme prehrali, ale verím, že to v nedeľu zvládneme. Spartak do toho.